Dobrý deň, vážení diváci. Vítejte pri pozeraní relácie S vami a pre vás. A v tej vám prinášame zábery zimnej idyly, akú sme mali v predošlých dňoch. Dozviete sa, ako v rodine Polievkovej oslávili zlatú svadbu, ale aj ako bojovať s chorobou, čiže ako bojovať proti chrípke, ktorá je ešte stále aktuálna. Samozrejme, že nevystane ani príhovor staropazovského pána farára a veríme, že sú to dobré dôvody, aby ste nasledovné minútky strávili práve pri TV obrazovkách s nami. Sú pekné udalosti v živote niektorých ľudí a zvlášť, keď sa niekto dožije pekného výročia spoločného života, a za to patrí medzi tie najkrajšie. Zvlášť, keď sa napríklad 50 rokov manželstva oslávi v kruhu svojich najbližších, v kruhu svojich detí, vnúčat, príbuzných a tých, ktorí sú srdcu blízki a s ktorým sa tým ľuďom dobre vodí, tak je to asi pekná oslava. Práve aj v rodine Polievkovej v decembri oslávili 50 rokov manželstva. Zuzana a Martin, ja vám gratulujem k tomuto jubileu a povedzte mi, ako to bolo v decembri na tej oslave? Môžem pravdu povedať. Keď sme sa zobrali, tak ešte sme bolo ešte tam i za policií tie barake boli. Aj štyri mladé boli. Manželské páry, aj teraz čakali sme a pán Kolár bol čakal na tohto matičára. A prišiel nie to, takže ho doviesť, tak bol zastav a kolísal sa, bol na zapíjačky, tak kolísal sa, vraví vrednak, bo ja nečítam. Nemôžem vrať, ne sa by podpíšte nás, čo živí aj zdraví všetci, aj posle 10 rokov som ja prešla do hľadač voľačo matičárky, aj sa spýtujem. Reku tie, tema je ten deň, či sa nerozviedoval, ak to vrej, tedy ke vrej bol Vyvalčovič vrej, pán Vyvalčovič tedy bol matičar, reku, či bol vrej tento opilý, reku bol. Prišiel zo zabíjačky normálne, vrej ani jedom, aj vrej neverím, že ja sa vrej rozindu, všetci sa vrej dobre slágať. Takže ani to bola udalosť taká, že ani nám neprečítam, ani po zákone, čo to má prečítať, ani nič, len sa vraj podpíše, slagajte sa, počúvajte ty, žena, muž, aj ho to tak bolo. Potom ste sa navzájom poslúchali? Poslúchali, prešlo toho času pekne, myslím, tých rokov, ako naraz ich ani nemôže vidieť, ako za chytro prešli tých 50 rokov. Nie? Dobre sme slagali, kedy ako. Dobre, niekedy a každý, v každom braku je to tu aj sloga, aj nesloga, ale najký sme našli voľaký dovena. Spoločný jazyk. Spoločný jazyk. Aj. Koľko ste mali rokov, keď ste sa sobášili? Ja som mala 17 rokov a 4 mesiace a voba 22 roky aj tak, isto 3-4 mesiace. Uh-huh. Vy ste z rodiny Danečkovej hovoríte. Spomínali ste mi v rozhovore, čo vám mama hovorila, ako oni to zažívali vo vašej rodine, keď ste sa taká mladá vydali. Nič mi nevrabeli, nemali obavu za to, že som ja bola chorľavá, nejaký mali obavu, čo bude, ako bude. Ale keď sa už Marienka narodila, voľa čo sme sa poškriepili nás dvaja, a ja vezla ju na kočík, aj tá šla k ním. Aj to bola nedeľa, aj rozprávame tak. A ja sedím a oni vedeli najaký, že som ja najaký ponáhľala s ňou domov, že by nás noc nechytila. Aj tento. Keď oni vrá, dieťa moja, a čo bolo? A ja reku, voľa, čo sa poškriepila s mojim. A oni ti ketenku obráčili, vezli pekne kočik, prišli, očítali na kapitolu. Vraj, len sa by to spýtali, vraj, ťa bije, nebije. Máš všetko. Mám. Dieťa boli. E potom ani neverejne kvitli rúže na veky, domov a máte si odchovať to dieťa. Tak to, keby dneska tak robili, tak by boli bráke, čo vraj, ako sa patrí. A neboli úslovy. Bolo tedy, to bolo Čehová ulica, blato nebolo tu ani cesty. Tamto tu sme bývali, ale v starom dome. Tak potom prišli normálne dvere. Už aj starý je to dom na zrúcenia. Ale mohlo sa, voľa, ako sme... Nebolo voda, nebolo... Ako teraz, ale bolo lásky veľa. Teda, čo načne byť úporný v tom všetkom, aj chcieť sa navzájom, aj niekedy ustúpiť, alebo...
Keď sme sa, zobrali, tolerantní musí byť najký trochu. Tak sme si dali sme si reč, že to bude, čo vravia za naveky, a potom, keď deti prišli, reku teraz viac ním to. Deti potrebujú aj ocka aj mamu. A tak sme, čo vravia, potom prišiel aj chlapec za dcerou. Aj tak sme si žili, nevieme, keď sa teraz obráčim, aj keď si pomyslím, 50 rokov prešlo. A unučku, unukov máme, tak to tak je ubehlo to rýchlo. Rýchlo. Aj to len tak. Ani, keď tak analizujem, boli krásne, viac krásne časy, ako za to, že sme nikda som nebažila hojnímu životu, voľakýmu. Najšinajky sme skromne žili, aj naveky, keď som ja jeho myslela, čo vrá počúvať, kedy vo mňa, ale keď boli voľaké veľké počaškosti, aj tak najšinajky sme sa zhodli, aj to nebolo reči, nebolo, ale škriepenie bolo tak, sa maličkosti voľaké. Ale ináč takto, keď sme voľačo mali, čo god sme mali robiť, najšinajky sme si sadli, porozprávali sme sa, nikto nás nevedel, všetko sme dovena tento. Čo god sme robili, všetko s dohovorom. Je mi trochu zaujímavé, vrátim sa na tú samotnú svadbu, že ste sa sobášili v decembri. Je to už čas, keď je advent. Dovoľovali svadby tedy organizovať. Vy ste mali sobáš iba v obci, či ste mali cirkevný? Len v obci. Cirkevný sme nemali ešte. A bola to potom aj oslava, nejaká veselica? Pa nebolo, bolo len kruhu rodine. Len moji rodičia, aj svokra, aj jeho bratia, aj tak. To len bol polunieška, bola aj tak. Lebo aj oni robili nový dom, isto, baš tedy. Potom to bolo nachytro, sme sa zobrali. Takže to, čo vravie, neboli tie oslavy ako teraz, normálne, čo sme my deťom robili, čo vravia svadby a všetko. Predpokladám, že vy ste už pracovali, lebo ste už boli na vojenčine, či ako to bolo v tých rokoch pre vás? Predtým som už oslúžil vojenčinu a robil som Ikaruse zemune, cestoval som stále. Takže tak bolo to. No i stále ste pracovali tam v Zemune? Či ste menili pracovné miesta? Pa Zemune, stále Zemune, ale jednom časom robil v Ikaruse dosť času. A potom som prešiel do Inse, tam som odišiel do penzii stáže. Vy ste boli zamestnaná alebo doma? Ja som robila rok v Diane, aj potom, keď som ostala čia od nás dcero, vo mne povedal v Javrej, budeš doma, pretože som ja slabšieho zdravia bola, aj potom som musela si održiavať aj tehotenstvo, aj tak. Vrej, ty budeš doma, ja vrej za vás sa postaram. Aj tak, že som ja viac potom nerobila. A potom sme odišli jeden čas, tento, už keď sa aj malý narodil, mal 22 mesiace, keď sme odišli do zahraničia. Prvo bom odišol, švagor nám tam sestri muž bol, aj počiahol tam, pretože sme mali starú chyžu od čísi 800 aj voľakého roku domov. No a nechceli sme dvíhať kredity. To, čo ja viem, ja som nikda nenaučila to ani von. Takže sme nechceli dvíhať kredity, aj von potom odišiel do zahraničia. Nechcel ostať tam sám, tak nás počiahol. Mňa počiahol tata, ja som nahala deti. Tedy som naozaj tie 7 rokov preplakala veľa. Nemali sme, myslím, plat, keľko bol, nemali sme veľa, ale sme šťastní boli. Je to základ pre šťastné manželstvo? Byť skromný, alebo? Možno. Možno je to skromnosť aj voľaký, ako by povedal, veľká bohatstvo, alebo čo len to už počína byť možno. Ale závisí. Závisí, ako sa ľudia ako sa slagajú. Čo kto žiada mať? Niekto žiada bohatstvo, niekto žiada to. Nám bolo šťastie, že by sme boli v rodine. Že by sme boli s deťmi, že by sme tento... Neviem, tak
Sme od počiatku sme tak, len s deťma, že by sme boli dovenali. Teda potom ste po návrate vlastne zo zahraničia urobili si aj dom, kde ste aj teraz, tak? Áno. Vy ste ostávali doma, vy ste chodili do práce. Koľko žena má roboty doma, alebo nemá? To nejak vám povie. Koľko mám? Má okolo deti, okolo domu celého a to. Ja som nemal doma nič, tak príď domov, len ma aj ona oprala, navarila, deti zriadila aj to všetko. Ja som nem... Prídem domov, najem sa aj taj deň zase ďalej. Myslel som aj pomocne u privatných privatno robiť. Takže som posle roboče normálne išiel privatno. Ja som dlhý čas robil privatno. Potom bolo troška ten čas, bolo tie... Inflácia bola aj to... Dobre, aj inflácia, ale aj tie prinútne odmory. Veľa nebolo roboče firmy na rozpadanie, čo ja mám, aj tak potom som ja dostával tie neplačenie po mesiacni, lebo ako potom som mal čas robiť u privatnú, tak privatníku za doplniť si z práci, čo dostane tedy bolo 10 eur, možno 10 markov, keď rozmeníš, aj kým dostaneš tých na milióni, prídeš rozmeniť ich už na, pretvoriť na marke, dostaneš 10 markov. To sú tie časy, na ktoré si aj my spomíname už. No, a ja ich dostanem, napríklad u privatníka dostanem po 35, alebo ako markov dostanem za možno pár dní, alebo čo ja závisí, ako keľko času robím u neho. Takže sme viac toho som dostal z privátnu, ako čo som, ale zase mal som sociálnu vo firme, aj rádny stáž včera. Takže mi bolo to jedno, nenapúšaj firmu. Niekto si napúšil firmu, veľa ich bolo, čo sa možno aj snažili lepšie ako ja, ale čo drobí, tak bolo. Stále mi spomínate, že základom vlastne, alebo na to, na čom ste trvali, bola vlastne rodina, aby ste boli spolu. Robili ste dom, boli v zahraničí. Bolo času možno na nejaké spoločné letovania, výlety alebo tomu podobne? Koľko ten spoločenský život alebo vôbec tie nejaké letovania ste si mohli dovoliť? Letovania bolo tak, keď sme dostali ten slobodný čas za... Potom sme išli domov. Uh-huh. A čo bolo doma? Keď sme zahraničí boli. A tutorka, keď sme boli, dieťa, sme dieťa čakali sme... prič, aj kým obinžeme za tých týždeň, obinžeme rodinu, dieťa s dieťma, aj prejde to. Dieťom, dieťom sme prúžali všetko, aj zo školy, že by zo školou, že by išli. Aj Marienka moja čas išla na tento, na radne akcie sa tedy išla. Aj syn isto, tak nechceli tať na more, nechceli to, to im bolo spoločenský život, mládež aj všetko, tak to im bolo interesantné, to boli na 5-6, keľko boli radné akcie, aj, takže, ale všetko, čo god požiadali, mali. Nemali, my sme im neprúžali preveľa, učili sme im najaký skromnosti, ako my čo sme skromne žili. A vy ste mali nejako pre seba ten čas spoločenský, možno bolo kedy večierky, vlastne, ktoré máme aj teraz, alebo nejaké iné také družby? Pa von sa družil aj v práci, mal svojich kolegov. A ja som zase na 8. marec chodila, pa so ženami som chodila na výlety. Aj tak to mi nikde vo mne bránil, na väčšina, aj keď som chodila. Ako mi dozvolilo zdravie, aj čo vravia robota doma, aj tak. Lebo na mne bol celý dom, aj som aj ošípanie držala, aj čo vravia, aj zahrada, aj... Takže to, kým vo mňa nemohol zameniť aj tak, ale za 8. marec to som chodievala. Ako mi dozvolilo zrobiť. Teraz máme viac času, aj viac sme slobodní. No a teraz viac chodíme. A chodíme s penzionéri na tie výlety, tak aj po ten ledom džem. Aj teraz sme boli pred... 2 mesiace, ako bolo, mesiac, aj pol. Sme Jagodine boli. Jagodine, aj obišli tam trocha, aj to nám je užito, keď teraz
slobodní čak. Znamená, že teraz už keď sú deti dospelé, majú svoje životy, vy môžete sa nejako venovať, znovu sa venovať sebe. A teraz môžem povedať, že teraz sa na bratie tá nie je to už láska tá, čo vravia, ale strach ja za neho, on za mňa. Aj tá spolupatričnosť, že sme čo vravia, ako jedu. Teda 50 rokov ubehlo, vravíte, veľmi rýchlo. A potom prišla aj tá oslava, ktorú ste vy, zdá sa mi, ani neplánovali. Ale vidím tu kvety, tu je aj šampanské. Keď mi doniesla kvety, pani, ja neviem ani čia je, doniesla mi kvety a ja taká, ako som bola vonku, starie papuče, tak som len vybehla na dvere, zvoni, ja vyšla. A ona drží, vraj, bývajú tu Poliokovci, bývajú. Ste vy oslavenkňa. Ja som počala plakať. Ja sa ani nezaďakovala. Tak ma je hámpa, keď pôjdem, tak sa myslím zaďakovať. Ja som počala plakať, ja som nemohla vyhovoriť reč. A len som povedala, jaj, deti, to mi bolo všetko, čo som povedala. A to ma dojalo tak aj, a ešte mi je plnulo srdce, ale aj že sa to robili, aj všetko. Ale aj plno mesec. Ako ste mi zažili oslavu? Ja som nebol tam, keď primila kvety. Ale nebol som baš, že by sa to robilo voľačo tak, tá oslava. Medzi tým, deči to chcú, aby to sa označilo, že by to sa videlo. Ako, tak, že, neviem, radosným, myslím. Koľko vás je členov najbližšej rodiny? Teda máte dceru, syna, potom aj vnúčata? Dceru, syna, od dcery mám dve vnúčata, aj pravnúčku. A od syna mám iného vnúka. To je, predpokladám, tiež veľmi pekná a vzácna vec v živote, dožiť sa pravnúčat. Aj to mi je... Ja len vravím, keď mám Boh príde, čo vravím pre mňa, všetci mi pôjdeme tam, tak... Zostane za mňou voľačo, čo som ani nemohla predpostaviť, či, myslím, ako dieťačom, alebo ako keď som sa aj vydala a všetko, že ja budem mať rodinu. Zatože som, čo vravia, zo zdravotných dôvodov nikto neveril. A teraz, keď si pomyslím, vie, že zbog čoho som na tomto svete bola. Že voľak to za mňou ostane a že čo vravia, jednostane na pokoji sa počítať. Pekne to, keď prídu. Všetci sa zozbierajú a možno by bolo ešte lepšie, da máme ešte väčšiu rodinu. Ešte väčšiu rodinu. Ale dobre, aj s týmto sme spokojní a zadovoľní. Radosní sme, že máme ich. A dúfame, ak nás Pán Boh poživí ešte, takže aj od vnúka dostaneme. Pravnúča, možno aj to, zatože aj voľa, keľko má 22 roky. 22 roky. No ak sa poživí troška, pa možno aj od neho. Ak nás Pán Boh poživí ešte. A mnohé tie spomienky sú vlastne vo vašich srdciach, ale niektoré sú aj v týchto fotoalbumoch, ktoré vy máte pred sebou. Je tu veľa fotografií? Pa jest to. Z tohto spoločného jest života. To, ale zväčša je to, keď boli deti malie, aj tak zväčša to je to. Aj mám rodičovsku z mojej rodine. Mám, toto sa moje rodičia. Uh-huh. Teda, vy ste si chránili tieto fotografie. A toto sa svokrovci. Uh-huh. Svokra aj svokor. Toto sa moji rodičia, aj moja celá rodina. Teda súrodenci, všetci. Uh-huh. My sme z veľkej rodiny, za to aj sme všetci dovená, aj za to aj hada volíme, máme lásku v dome, za to, že som ja to naučila. My sme z veľkej rodiny, 8 detí, aj rodičia. A my sme najväčšie nejkývo spolok. Nejkývo spolok. Uh-huh. Toto som ja. A toto je... Marko mal... Endo 7 rokov. A tuto kam mám jedno rok aj po dva. Uh-huh. Lebo re tak mali vojne. Toto ste vy predpokladali. Toto som ja 15 rokov som mala, tam som mala 17 dolka. To už ste, keď ste sa chceli vydávať. A ešte som nie. Potom som... už tu máme teda aj vo farbách fotografie. No, to sme nelepili baš tak. Toto je Marienka moja mala 4 hodiny tutoka. Tutoka mala 6 mesiaci. Tutoka mala 11 mesiaci a tutoka už bola, čo vrá, troška staršia. A tu mám, na druhej strane mám syna,
Tutoka je sin, mm-hmm. sam narodil doma, takže nemam. Tutoka je vo, tutoka sa oni dbaja do vena, tutoka ne nast. Tutoka su ja s njima. Ja tu v starom dome, tu znam. Mm-hmm. To nastavi, ni, to je u a svokre. Ale to je. To je stari dom. A to je starom dome. No. Teda veľa je spomienok, veľa fotografií, veľa by sa toho ešte dalo rozprávať aj o spoločnom živote. A ešte možno... nemôžeš všetko spamätať sa aj prísť na to. Či máte ešte nejaké želania, čo by ste chceli možno spoločne zažiť? Niekam odísť, alebo niečo osláviť, niečo urobiť? Len si žiadame zdravia, že by sme mali nilemi. Ale aj deti, aj všetci, aj že by pokoj bol. Aj že by sme tieto starie, myslím, starie už roke sa to, že by sme na pokoji prežili. Len zdravie, že by sme mali aj pokoj, aj deti, že by nám boli zdravie, aj že by bol pokoj, čo myslím, naviac nás teraz len bolí, keď sa volia, čo s deťmi stane. Za nás ani telko, čo vravia. Niže by sme sa obávali za nás, lebo že by sme hútali na nás. Ale všetko venujem čas, aj venujem myšlienky, aj ak volia čo, že by som obradovala vnúčku, že by som obradovala vnúka. Že, tak žijeme za nich aj jenom sa radujeme sa z toho. A možno nejaká ešte vaša taká rada mladým, ktorí rozmýšľajú o sobáši, alebo možno ktorí váhajú, či a ako začať spoločný život, aj aby v tom boli šťastní a vlastne dožili sa 50-ky. Máte nejakú radu? Nás hele neboja život. Radu. Nás sa z lásky zoberú. Radu nemám. A nás sa z lásky zoberú, a nás sa neboja života, lebo dneska sa boja deti života. Dneska, ak nemajú tento, dobre, telefón, ja verím, že všetci majú tento, ale ak nemajú kompjúter, ak nemajú to, oni sa boja enostane života. Boja sa, že nebudú mať na luxu, zatože hútajú len na seba. Nehútajú vôbec na rodinu. Oni chcú mať rodinu, ale nehútajú na rodinu, že by aj s tým málo, že sa podelili, ale že by boli šťastní. Odložiť nie teraz, nego pozdejšie. Deči, familiu aj tak, že by si stvorili familiu, napríklad ako my. Keď by boli mladí, oni to by, teraz ich to zaviaže a nebudú môcť ďalej slobodu mať. Takže je to, my sa každý mladý sa pustí do toho, do života, do všetkých obavezov, aj nič sa báť. A raz keď prídu deti, že by žili za deti, niže by hútali na luxus, bar v mojom prípade to bolo. Mne, keď sa Marienka narodila, keď sa Marko narodil, mne oni boli center sveta. Aj nám obidvom. Ale zväčša za to, že vo mne prepustil deti, že by som neopatrovala, že by som vodila domácnosť aj to, a vom, že by zarábila, že by vodil brigu o domácnosti, o nás. Takže nám boli deti center, ako sa krvo narodilo, to bolo center. A my sme žili za nich. Aj teraz s úsmevom podľa celej tejto vašej rozprávky, vlastne s úsmevom ste sa dožili týchto 50 rokov spoločného života. Ja vám želám, aby ste sa dožili aj ďalších ako dosť ešte rokov, ale hlavne, aby ste boli zdraví a spoločne šťastní. Ako pán Boh dá, keľko nám pán Boh dá, len zdravia, že by nám dal, že by sme to s radosťou, a že by sme mohli človek sprúžiť deťom ešte. Nikde nie veľa rokov, ak je človek zdravý aj na nohách, že môže robiť, tak myslím, nie robiť, ale sa slúžiť aj. Že by sme na noha boli, že by sme sa mohli sami sebe ešte opatrovať. Tak ja vám želám, nech sa vám tie želania splnia. Ďakujem. Pekne je v manželstve, nak sa nik nebojí, mám dievča krásne jak kvet. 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 Inštitút pre verejné zdravie Batút zverejnil údaje, že sa v týchto dňoch zväčšil počet chorých na chrípku. V pokračovaní relácie vypočujeme si rady lekárov, ako bojovať proti chrípke.
Chrípková sezóna sa začína v októbri a trvá až do apríla nasledujúceho roku. Prichádza náhlivo, zasiahne nás nepripravených a vykoľají na dlhú dobu. Nepríjemné ochorenie, ktorému sa chce vyhnúť každý z nás. Na takové ľahšie ochorenie, ktoré môžu vyvolať rôzne respiratórne vírusy, ako adenokokoky, rinovírus, ide tak, že blážia klinička slika ide z zachvatím nosom, cietenie z nosu, voľa, kedy sa tento zjavuje kašaľ, potom kýchanie, zas chrípku vyvoláva vírus influence, je to rôzne typy vírus influence, závisí, ktorý je to roku vírus influence aktuálny. Tak vám ide tento, to je ťažšie ochorenie, generalizované ochorenie na celú telo, nielen na respiratórny systém, nám nájde s vysokou horúčkou, drhtavicou, bolesti v svalách, kostiach, aj obyčajne pacienti, keď sa prídu do Doma zdravia, tu na pohotovosť alebo na omštu, tak dnes, keď príde, to povie doktor, všetko mohol. Ak ide o veľmi malé deti, o pacientov s chronickými alebo inými závažnými ochoreniami, či o starších ľudí, netreba odručovať návštevu lekára. V ostatných prípadoch treba návštevu zvážiť. Prvý symptómy, keď pacient pocíti tieto symptómy, ako čo som teraz vyrozprával, nejačne nedia by tento sa ohlasil doktorovi, nejačne ma by tento voľako si sami pomohol voľako symptomatickou terapiou, ako čo sa to tento voľaké, ak má horúčku, tak antipiretike, ak má voľaké bolesti analgetike, znamená ako svali boja analgetike, ak môže túto voľakú vitamínsku terapiu, vitamín C najviac, veľa tekutiny, tento mirovanie, nie sa veľa pohybovať, aby izbiegal voľaké tento kolektív aj tak. A potom bude vidieť, ak tá temperatúra alebo no, horúčka bude riasť aj posle 5-6 dní, tak potom na čom by sa ohlasil tento doktorovi. Nemala som toho roku ešte chrípku, ešte dobre, a baž ani nemávam, tak len trocha kýcham, prechlanutá, ale... A ste sa dali očkovať? Nie. Neviem, nikda som sa neočkúvala ešte, ako voľa, kedy kým som bola zamestnaná. A zatiaľ sme sa dosť dobre držali, trocha vitamíny. Merkovali sme, aby sme nešli tam, kde sa chorí. Aj tak doteraz sa dobre držíme. Budeme vidieť za budúce, ale zatiaľ je dosť dobre. Dali ste sa očkovať? Nie. Ani sme si nerozmýšľali o tom, čo by to bolo dobre, alebo nie. Ináč ja mám viacej chorob, ale nedal sa očkovať sa každý skoro rok, tohto roku som sa nedal. Pri chrípkovom ochorení sa odporúča izolácia chorého v domácom prostredí minimálne z dvoch dôvodov. Prvým dôvodom je ochrana samotného pacienta. Chrípková infekcia poškodzuje sliznicu dýchacích ciest, ktorá je zraniteľnejšia voči iným mikroorganizmom, predovšetkým baktériám. Druhým dôvodom je prerušenie šírenia vírusu chrípky do prostredia s cieľom zabrániť nakazeniu iných. No práve tí pacienti, ktorí sa staršie 65 rokov, ktorí spadajú do tú rizickú skupinu pacientov, ktorí majú ochorenia voľaké chronické, ako čo je diabetes, chroničný respiratórny voľaké TGB, oni by bolo dobré, aby sa očkovali. Tuto Dome zdravia každý rok my z institútu dostávame vakcíny, trebujeme. Institút pošle na vakcíny, závisí, kedy oni vidia, kedy typ vírusa je aktuálny, bude aktuálny toho roku. Aj tento, my povolávame tých pacientov, aj zateraz tento odziv bol veľmi dobrý. Pri chrípke platí pravidlo, že najlepší je kľud. Pomoc pri chrípke predstavuje v prvom rade pokoj na lôžku, dostatočný príjem tekutín, pri vysokej horúčke podávanie liekov na zníženie teploty, pri ostatných príznakoch vhodné lieky.
Vlna chladného počasia je už za nami. Údržbu lokálnych ciest má na starosti verejný podnik Čistoťa a chodníčky pred domami a podnikateľskými objektami si občania musia čistiť sami. Starobazovčania sú usilovní. Pri takýchto prácach si starší spoluobčania zaspomínali aj na to, ako bolo voľakedy. Všetky cesty na územie Staropazovskej obce sú zjazdné, lebo robotníci verejného komunálneho podniku Čistoťa sú v teréne neustále a čistia ich podľa priorít. Občania sú však tiež povinní očistiť si sneh a ľad pred domami a podnikateľským priestorom a v Starej Pazove sú príliš svedomití. Mnohí čistia zavčas rána, ale aj neskoršie po druhý krát. Našej ulici sa cistí. Kto býva, tam sa aj cistí. A keď nikto nebýva, tam sa neocistí. Ale tu sa riadne cistí. Susedovci niekedy pomôžu? Pane, ešte mi nám nenačím pomáhať. Ešte si ja môžem sama, tak sa môžem ocistiť. A vy ste jediná v dome, alebo máte mladších, že vyčistíte? Mám aj syna doma, ale čo ja viem, ja som si to zvykla. Zvykla, aj on má druhú prácu a ja túto robím. Pocistím aj guhidu, aj tak pomaličky. Za teraz sa môže ešte metlo očistiť? Ešte sa môže. Môže za to, že je suchý. Nie s dažďom, a keď je s dažďom mokrý, tedy sa myslí lopatou. Tedy nejde, ale teraz je suchý drobný, tak ide metlo. A na veky je ľahšie, keď sa metlo aj drovie, keď sa môže metlo ako lopatovať. Zdá sa, že starším občanom táto práca nepadá ťažko, veď voľakedy bývalo oveľa viac snehu. Že sa nemohlo na tú stranu ani vidieť, stelko bývalo snehu. Aj vo dvorách sa myselo, tak myseli ľudia, tedy boli kone, aj sane. Tak na sane skladali a vozili voka na pašite. Vy si to pamätáte? Si, lebo ja už 72 roky mám. Je to rokov veľa, tak aj keď sme išli do škole, to taký sneh bol. A bolo, že sa aj nemohlo ísť do škole. Maria Topolská si zaspomínala aj na detské zimné hry. Mosty sa urobili zo snehu, aj sa potom polialo z vodou a to zamrzlo. Potom sa kľskali. A boli aj korčule. Korčule sa robili z dreva, na spodku mali dva drôty položenie a potom sa kľzali na ne. Neboli ako teraz. Nebali ste sa, že budete chorí ako deti? Nie. Zohriali sme sa voľa, kedy boli murovanie pece. Nakúrili sa, do Kucova bolo teplo. Tak tam sme sa zohriali. Tam bolo teplo. Lebo voľa, kedy obyčajne všetci kúrili pec na zetke a to sa kúrilo, keď takáto zima bola aj dva raz na deň. Tak tam nebolo zima. Usilovná starka pokračovala v odmetaní snehu, lebo si v ich ulici všetci čistia chodníky pre bezpečnosť pešiakov. Situácia na riekach bola v uplynulých dňoch ťažká, ale sa riešila načas v spolupráci ministerstva, direkcie, inšpekcie pre kontrolu plavby a verejných vodohospodárskych podnikov. Z verejného vodohospodárskeho podniku Vody Vojvodiny oznámili, že piliere Žeželovho mostu zahatili prietok ľadu. Pre ľad a silné údery vetra v uplynulých dňoch ministerstvo vydalo príkaz prerušiť plavbu na Tise, Sáve a Dunaji. Deti sa však týmto chladným dňom a snehu potešili. Zimné radovánky napriek veľkému chladu ich vylákali von. Avšak deti sa hrali aj s labučiami na Dunaji, o ktoré sa mnohí obávali počas ľadových dní a preto sa starali o nich, predovšetkým im prinášali jedlo.
Pre mladých, usilovných a talentovaných ľudí v relácii s vami a pre vás dosiaľ vždy bolo priestoru. A práve aj nasledovné minútky venúvame tým úspešným. Samuel Miklovič od malička obdivoval fotografiu a zbožňoval cestovať. A tak práve jedna z ciest bola pre neho osudová. Bolo to na potulkách Európou. Išli sme na túru Viedeň, Amsterdam, Brusel, Paríž. Aj ešte po Holandsku, voľaká mini holandská túra, taká sa volala, že neviem, išli sme do voľakého tradicionálneho mestečka, kde sa vyrábajú aj tieto klompy, sír. Aj tak veľmi pekne, Rotterdam, Haag, všetko sme obišli. No aj tu som sa zoznámil s jedným fotografom, ktorý robil za tú agentúru turistickú. Aj no, som sa mu tak divil, že proste ako je tebe pekne v živote, nie, cestuješ, vidíš svet, ešte ti platia za to. Nie? Aj ani som nesníval, že o 5-6 rokov a ja tak budem isto robiť, nie, ako čo robím teraz. Nové cesty mu priniesli nové skúsenosti a známosti, ktoré ho zasvetili do sveta fotografie. Našetril, kúpil prvý vážnejší foťák a ďalšia šťastná náhoda mu otvorila dvere bližšie k snu. Spolubývajúci ho odporúčil agentúre, ktorá angažuje fotografov zachytiť okamihy nočného života v meste. To prinieslo nielen prvé vlastné peniažky, ale aj možnosti. To mi otvorilo potom ďalej cestu, nie aby som robil tejto nikú robote v agentúre turistickej. Aj to mi jednak poviem, teraz voľaký sen sa mi uskutočnil, že cestujem, bol som v Lani aj 4 raz som cestoval, išiel som aj maj do Španielska, Talianska, neviem, Milano, Genova, Barcelona, čo sme videli, Monaco, Monte Carlo, Firenca, Rím. Nasledovali grécke mesta, Viedeň, Praha, Bratislava, Drážďany, Vroclav. Tento 2016 rok mi bol taký veľmi úspešný, aj bohatý, aj no, mám už veľa aj spomienkov, aj veľa fotografiov, a tam toho roku som na 20 000 urobil. Samuelovou povinnosťou na cestách je fotografovať cestujúcich a všetky miestá, ktoré navštevujú. Neustále sledovanie turistov okom fotoaparátu celkom prirodzene vytvorilo aj nové priateľstvá. Vďaka nim fotografie nášho spolubesedníka rozprávajú ešte krajšie príbehy. Jeden z nich je aj trojhodinová cesta na sám vrchol kostola v Barcelone. Všade je to, bukvalne máš, môžeš vidieť 360 stupňov, celý kruh. Barcelona, taká prekrásna panoráma. Máme fotky, nie, aj vidí sa, nie, aj my, aj Ježiš hore. Aj, tak naozaj bola čo neskutočne. Myslím, že aj nemohol som veriť potom, keď som rozprával aj svoje z tejto skupine z busa. Nikto neodišiel tam okrem nás. Poľský Vroclav je zase jedinečný trpaslíkmi, ktorí prinášajú príbehy tohto mesta. Predovšetkým sa také malie, jednak poviem také možno, ale je to aj veľký, baš ako ľudí urobili, že neviem, bola veľká tragédia pred jednom, neviem, 40 rokmi, že v jednej noci skápalo okolo, neviem, 100 voľačo ľudí, tak urobili tak, že pred voľakým pešiackým priechodom ľudia tí ni začali kapať, akože tento je celý človek celkom nazadku, čo je, a tento napred už kape, zichádza, no nikde, ni toho zichádza do zemi, kape. Ocenenie vlastnej tvorby dáva krídla. Nádený fotograf si ho zaslúžil na internetovej súťaži. Práve tu som vyfotil tú fotografiu, bol super mesiac, taký veľký mesiac. Aj priateľ mi hlásil, že rýchle vyfoť to prekrásne, tak som prišiel s priateľkou sem. Aj takú dostal som večeru
predovao u ljakom talijanskom restoranju, tak prekrasni, baš bol sam spokojni, tak mi milo mi bolo, že prvi raz sam i stalo, že sam dostal takvu voljaku, že sam vigral voljaku ni cenu. Okrem hudobných podujatí, na ktorých bol oficiálnym fotografom, mladý Pazovčan rád fotí aj zvieratá, prírodu či portréty. Tak prejavuje svoj umelecký dojem a práve toho naplňa. Fotografia je pre mňa proste voľaký spôsob, ako ja sa vyjadrujem. Vyplňava mi život, že keby som nemal ten fotoaparát, neviem. Inakšie proste hľadím na svet cez neho. Chuť sa neustále učiť je veľkým krokom k vyprofilovaniu osobnosti a zdokonaľovaniu sa v profesii. Samuel neprestáva snívať a tak veríme, že ho cesty zavedú nielen do druhej časti sveta, ale aj k vlastnej cestopisnej výstave. A tú by veru privítali mnohí, lebo príbehy, ktoré nesú fotky mladého Pazovčana, nepochybne oslovujú. Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatkom a k meninám. Médius, stredisko dobrého nákupu. Keď sa tešíš, otváraš srdcia, keď nariekaš, zatváraš ich. Boh je Bohom radosti. Radosť je teda pravým postojom nábožného človeka, hovorí František Saleský. A v pokračovaní relácie Hrad prepevný. Hrad prepevný je Pán Boh náš, zdroj výborná i síla. Z každej núdze vytrhne nás, aby bratia a sestry, vážení diváci, srdečne vás zdravím v tomto prvom príhovore v novom 2017 roku, keď nám Pán Boh požehnal tento krásny sneh deťom na radosť a nám starší možno trošku aj na starosť, ale predsa sa radujeme a tešíme, že znova vidíme pravý sneh. Dnes vás pozdravujem po sviatkoch, ktoré sa skončili, po eufórii všetkého toho, čo sa dialo, či už v rámci vianočných sviatkov, alebo v rámci nového roka. A pomaly schádzame do tej každodennosti, keď na nás čakajú všelijaké životné výzvy. Chcem vás pozdraviť a popriať Božie požehnanie do nového roku na základe
krásneho textu z prvého žalmu, ktorý nám znie nasledovne. Blahoslavený muž, ktorý nechodí podľa rady bezbožníkov, na ceste hriešnikov nestojí, v kruhu posmievačov nesedí, ale v zákone Hospodinovo má záľubu, o jeho zákone rozjíma dňom, nocou. Bude ako strom zasadený pri vodných tokoch, čo načas dáva ovocie, a jeho lístie nevedne. A všetko, čo robí, sa vydarí. A šiesty verš nám hovorí z prvého žalmu, lebo vie Hospodin o ceste spravodlivých, ale cesta bezbožných vedie do záhuby. Tento žalm je vlastne jeden z tých žalmov, ktoré opisujú ľudí, ktorí sa boja Hospodina, snažia sa v živote mu slúžiť a o jeho zákone, ako sme počuli, rozjímajú dňom a nocou. Keď hovoríme o Božom zákone, okrem 10 Božích prikázaní, ktoré sú pre nás základné morálne normy v života, aj tých 10 Božích prikázaní nechápeme doslovne, ale na príklade Pána Ježiša Krista vieme, že aj nad tých 10 Božích prikázaní je jedno prikázanie, ktoré je duchom tej litery týchto Božích prikázaní a je to nové prikázanie, ktoré Pán Ježiš nám povedal, nový zákon, nové prikázanie vám dávam, aby ste sa vzájomne milovali tak, ako som miloval ja vás. Teda splníme Božiu vôľu aj v tomto roku, ktorý je pred nami, keď budeme ozaj žiť v tej láske, ktorá je podobná Kristovej obetujúcej sa za nás láske. Tu na je taký troška aj ťažšia časť, keď hovorí, že v kruhu bezbožníkov, hriešnikov nestojí a tak ďalej. Máme dole vysvetlenie, že to znamená, že je to človek, ten bezbožník, ktorý pozná Boží zákon, pozná lásku, ale predsa nežije podľa nej. Nebuďme takí. Nemajme nikdy tvrdé srdce. Snažme sa nestať v kruhu posmievačov tých, ktorí ohovárajú iných ľudí. Buďme ozaj národ slova, veď sa tak aj voláme Slováci. Nie preto, že by sme jedni od druhých zlé hovorili, že by sme radi hovorili slova, ktoré nie sú hodné kresťana, ale aby sme poznali Božie slovo, aby sme v krotkosti, tichosti a v spokojnosti, radosti, trpezlivosti šírili tie dobré vibrácie, to dobré, to pozitívne, čo nazývame Ducha Svätého medzi nami. V zákone Hospodinovom vraj takýto muž, alebo pridáme aj žena, lebo v Kristu Ježiši už nie je to muž a ženy, všetci sú jedno. Takýto človek má teda záľubu v Božom slove, Božom zákone a rozjíma o ňom dňom a nocou. Viete, aj za takéhoto počasia naši predkovia nemali problém ísť do chrámu Božieho a nechávali každú prácu a slúžili Pánovi, spievali. A keď človek vošiel do plného kostola, tak srdce mu bolo plné, že ľud Boží žije. Ja vidím v poslednej dobe, nielen v našom zbore, ale aj širšie, že sekularizmus a neviem aké všelijaké vplyvy učinili to, že naše kostoly sa prázdnia. Milí moji staropazovčania, nedovoľme, aby sa náš najstarší a povedzme si aj úprimne, podľa nás najkrajší slovenský evanjelický kostol stal prázdnym kostolom. Ďaká Bohu za mnohých, ktorí ho navštevujú, ale všetko viac a viac je prázdnych hlavíc. A preto vás, ktorých vie, že je stovky, možno aj tisíce veriacich, ktorí doma sedíte a mohli by ste prísť na služby Božie, pozývam, aby sme chrám Boží naplnili, aby sme tam hľadali nič iné, len Božie slovo, Božiu lásku, a aby sme boli trpezliví so všetkými ľuďmi, ktorí do chrámu prídu, aby sme nehľadali a nepohoršovali sa na nikom, ale hľadali Božie slovo, ktoré je tam kázané, a to je Pán Ježiš medzi nami. A vraj, keď budeme takto hľadať Hospodina, o ňom rozjímať dňom, nocou, doma, chráme, Pán Boh nám zasľúbil, že budeme ako dobrý strom zasadený pri vodných bystrinách. Tu je nedaleko aj studňa, aj keď on neberie z tej studne, ale zaujímavá symbolika. A bude rásť tento strom a jeho lístie nebude vednúť
A všetko, čo robí, sa vydarí, dáva nám Hospodin zasľúbenie, lebo vie o ceste spravodlivých a požehná naše životné kroky. Bratia a sestry, nový rok je pred nami. Zapamätajte si, že nie je šťastný ten, kto veľa má, ale ten, kto málo potrebuje. A to málo, čo sa nám zdá, niekedy je veľmi veľa. Aj Božie slovo sa zdá byť malé, slabé, ale môže vykonať veľké veci v našich životoch. Prajem vám požehnaný nový 2017 rok tu na z tohto miesta medzi dvomi pazovskými farami v tomto krásnom zimnom dni. Amen. Vážení diváci, doznieva dnešná relácia s vami a pre vás. Tešíme sa už na nové stretnutie, ktoré bude o týždeň a dovtedy pre vás pripravujeme nové obsahy. Vy sa majte dobre a prajeme vám všetko pekné. Dovidenia.